V dnešnom vysielaní Fotelky si zaspomíname na veľkého umelca, herca, režiséra, autora, poprednú osobnosť zamatovej revolúcie roku 1989 i poslanca federálneho zhromaždenia Československej federatívnej republiky, Petra Raševa. Peter Rašev sa narodil v Prešove, v mnohodetnej rodine. Mal 7 bratov a sestru dvojča. Ako jediný sa vydal na umeleckú dráhu. Po skončení strednej všeobecno-vzdelávacej školy začínal ako éleu v operete divadla Jonáša Záborského v Prešove. Vysokú školu muzických umení v Bratislave skončil ako talentovaný študent s červeným diplomom. V roku 1978 nastúpil spolu s manželkou Ľubou do štátneho divadla v Košiciach. Stvárnil množstvo výrazných divadelných postáv zo svetovej tvorby. Hamleta, Dona Juana, Cyrana. Mal hudobné a pohybové nadanie, ktoré uplatnil v množstve muzikálov. Jeho krásny, nezabudnutelný zamatový hlas znel často v rozhlasových hrách, dabingu i v televíznych dokumentárnych filmoch. Bol tiež dramatickým autorom viacerých divadelných hier, ktoré uviedlo Košické staromestské divadlo. Herectvo a divadlo boli jeho láskou, rovnako ako umelecky zameraná rodina. Manželka Ľuba Blaškovičová a dcéry Kristýna a Katarína. V tomto solidárskom potoku som ako chlapec chytal ryby. Bolo ich tu plno. Je pravda, že som tu dávno nebol a že ten solivár sa za tie roky strašne zmenil, ale ostatne aj ja. Tu niekde za zákrutou by mal byť dom, v ktorom som vyrastal, kde som strávil svoju, dá sa povedať, krásnu mladosť. A toto je osvetová beseda, kde som prvýkrát v živote ako 6-ročný chalan stal na javisku. Bože, to bolo dávno. Toto je základná škola, do ktorej som chodil 15 rokov. A toto je kostol, v ktorom som ministroval ako 7-ročný chalan. Zdá sa mi, že som tu už naozaj dlho nebol, pretože ten dom stál tu, presne na tomto rohu. Ibaže to bol úplne iný dom. To bol taký vidiecky, typický vidiecky dom s takým krásnym, dreveným, vyrezávaným balkónom, kde sme sa schádzali celá rodina a bol to veľmi pekný dom. Peter sa narodil 6. augusta 1952 v horúci letný deň, keď bolo na poli najviac práce a jeho mamka práve okopávala cibuľu. Ponáhľal sa, aby sa narodil v znamení leva, aj preto, že s ním mal prísť na svet ešte niekto ďalší, Petrov dvojča, sestra Mária, ktorá konečne završila rodičovskú snahu aspoň o jedinú dcéru. Doma na nich čakalo už 6 starších bratov. Petrov otec pochádzal z Bulharska a na Slovensko prišiel v 30. rokoch za prácou. Zaľúbil sa do Petrovej mamy a v Prešove už zostal navždy. So svojou manželkou Ľubou sa zoznámil počas vysokoškolských štúdií. V deň zápisu do seba vrazili vo dverách Akadémie múzických umení. Namyslená Bratislavčanka a prešovský sedlák, ako sa vzájomne titulovali, boli k sebe spočiatku viac ako odmeraní. No ako to už býva, prvotný boj o dominanciu sa neskôr zmenil v obdiv a lásku. Bola to taká, ani nie že láska na prvý pohľad, skôr taký interes na prvý pohľad. Bola pre mňa zaujímavá dievča z veľkého mesta, pekná baba. A aj keď teda z počiatku si myslím, že sme si veľmi nepadli, ako Padli sme si jeden druhého, ale sme si všimli, lebo povahovo sme boli extravagantní. Ty si bol extravagantný, ja som bola extravagantná. A tým, že sme obaja levy, teda aspoň, hej. Tak sme si išli hneď po krku, ale časom sme si zvykli.
Nie, časom sme išli po sebe. Nie, ja si myslím, že sme po sebe išli dosť často. Všetkými možnými spôsobmi, nie? Ale už to bude teraz 30 rokov. Ty hovoríš 30 rokov oficiálneho spolužitia. A teraz sme mali vlastne výročie 33 toho neoficiálneho, nie? 3. januára. 3. januára. Aký som? Dobre. Ja vidím iba jedno jediné riešenie. Rozhod. Čo ty na to? Mama! Zosobášili sa v roku 1978, keď vonku rozvoniavala jar a ešte sa dalo požiadať o mladomanželskú pôžičku. O pár týždňov neskôr úspešne spromovali a prijali ponúknuté angažmá do Košického štátneho divadla. Presťahovali sa teda na ďaleký východ, do maličkého jednoizbového bytu. Keď im po pár rokoch začalo čosi chýbať a uvažovali o kúpe psa, rozhodli sa inak. Narodila sa dcéra Kristína a neskôr aj druhá, Katarína. Ono to budovanie tej hereckej kariéry, hlavne keď teda človek je dosť obsadzovaný a trávi mimo rodiny veľa času, istým spôsobom poznačí aj tie vzťahy v rodine. Ja sa musím priznať, že moje deti vyrastali tak ako si trošku pomimo mňa. Takže ja som... Dá sa povedať, dosť prekvapený, ako sa mi vydarili moje dcery, ktoré tiež sú blízko mojej branže a žiadna z nich nechcela byť nikdy lekárka, ani našťastie politička. Prvýkrát som stal na divadelnej scéne, teda ešte ochotníckej, asi pred 50 rokmi. A viem, že vtedy tá atmosféra v tom divadle, ten potlesk tých divákov bol pre mňa úžasný. A vtedy som si povedal, že nechcem byť rušňovodičom alebo kapitánom ponorky alebo pilotom, ale chcem byť hercom. Ja si myslím, že ak pre herca dosky neznamenajú svet, nemá v divadle čo robiť. Môže sa živiť v rozhlase, v dabingu, v televízii, vo filme, ale divadlom musí byť herec naozaj zaštepený. Musí to byť jedna totálna celoživotná infekcia, ktorej sa nedá zbaviť a ktorá je natoľko krásna, že aj keď je to infekcia, je to čosi bez čoho sa nedá žiť. Áno, a práve vtedy som cítil čosi zvláštne. Ja som si dlho nahováral, že to je strach. Strach o teba, ale nie. Jednoducho si sa mi zrazu nepáčila. Prestala si hrať na klavíri, spievať, začala si si farbiť vlasy do zlatí, stále tak, ako si neporiadne. Vždy bolo vidno, že sú čierne a prešedivené. Pribrala si, v kostole ti bývalo zle. Triasli sa ti ruky, nevedela si poriadne naliať ani polievku, ani čaj. Keď zazvonil domový zvonček alebo telefón, tak si vždy pre seba tiško hovorila: Pane Bože, buď pri nás, Pane Bože, buď pri nás, buď pri nás, buď pri nás. Bože, ja som v tomto nádhernom divadle strávil s väčšími či menšími prestávkami 30 rokov. A génius loci tejto divadelnej budovy je taký nádherný. Ja nemám rád také tie moderné divadlá. Človek má vedieť, že vošiel do divadla, tak ako vie, že vošiel do kostola. Prečo si taký nervózny? Chrobáčik. Už je neskoro. Mal by som ísť.
Odo mňa môžeš odísť, až keď ja poviem, stačilo. Neboj sa, keď ma začneš nudiť, poviem ti. Keď totiž môj kolega... To poľutovania hodné individuum s unavenými očami onanistu? No, my totiž vždy spolu večer krmíme jeho rybičky. Peter Rašel sa už od začiatku stal obľúbencom košického publika. Ako šarmantný mladík s charizmatickým hlasom bol na javisku neprehliadnuteľný. Išiel z jednej postavy do druhej. Za 30 rokov zahral na doskách, ktoré znamenajú svet, takmer 70 veľkých postáv. Herec musí mať v živote okrem talentu aj obrovské šťastie. Je to profesia, ktorá, keď sa človeku nedarí, keď nie je toho, kto by ho vyzval do tanca, tak ten herec je celý život smutný a nešťastný. Ja som mal obrovské šťastie. Ja som v živote si zahral toľko velikánskych, krásnych rolí z rôznych žánrov. Spomeniem len Gelase Bechlebského, Hamleta, Ichareva v Hráčoch a veľa, veľa ďalších postav v muzikáloch. Dokonca som hral aj v rockovej opere, kde som tancoval a spieval. Čiže ja môžem o sebe povedať, že ja som šťastný herec. Spomínam na veľa veľmi dobrých kolegov, priateľov, od ktorých som sa učil hrať divadlo, aj keď sa to nedá nikdy naučiť, ktorých som mal rád, ktorých som si nesmierne vážil a ktorí tu určite niekde poletujú alebo posedávajú po ložách a čakajú na ďalšiu premiéru. V 80. rokoch bolo košické štúdio Slovenskej televízie stále v rozkvete. A tak dostal mladý herec možnosť účinkovať aj vo filme, v televíznych inscenáciách a neskôr v množstve dabingov a dokumentárnych filmoch. K najznámejším filmom patria Dvere do Korán, Prípad Evy Burdovej či Roky prelomu. V rozhlase nahral nespočetné množstvo rozhlasových relácií a hier. Tadeáš! On sa bojí iba myši. Škoda! Tadeáš, go! Tak ja sa musím priznať, že toto bol jeden z geniálnych nápadov mojej manželky, pretože ja osobne som chalupu nechcel. Hovoril som si, na čo mi bude taký veľký kus pôdy. A ešte to bolo, že predtým to bola holá lúka, kde nebolo v podstate nič okrem dvoch veľkých borovíc vzadu. Toto všetko sme nasadili my za tých 15 až 18 rokov. A dnes tu nádherné stromiská, ktoré naozaj tak obkolesujú celý ten pozemok, že vlastne človek tu má pocit, že je v nejakej záhrade alebo v nejakom parku, ktorý si sám vysadil a ktorý určuje hranice jeho teritória. A je to také, povedal by som, veľmi, veľmi príjemné, taký príjemný pocit, že vlastne je to kus zeme, ktorá patrí našej rodine a odkiaľ nás nikto v podstate nemôže vyhnať, ak sa teda nezmení režim. To som si mohol odpustiť, ale to je tu politiku furt.
Na otázku, ako som sa dostal do politiky, veľakrát som rozmýšľal, ako múdro odpovedať, a vychádza mi, že v tomto prípade netreba byť múdry, treba byť pravdivý. Bolo to veľmi jednoduché. Študenti pochodovali Košicami, my, umelci, sme sedeli v starom divadelnom klube a popíjali sme po nejakej hre, po nejakom predstavení. A keď sme začuli zvonku ten hrozný randál, ktorý sa ozýval po uliciach, tak sme sa išli s pohárikmi v ruke len tak presvedčiť, čo sa vlastne deje na tej ulici. A študenti, ktorí pochodovali okolo malého divadla, zrazu začali kričať: Rašev je s nami, Rašev ide so študentmi. A ja som úplne automaticky odložil pohárik a pridal som sa k tomu sprievodu, ktorý šiel Košicami. A ako si automaticky tým, že možno som sa vedel vyjadrovať nejak, nepovedal by som, že lepšie, ale možno čistejšie v tej slovenčine, tak som sa stal takým hovorcom koordinačného výboru. Čiže ja som sa do politiky naozaj, hovorím to veľmi, veľmi skromne a veľmi pravdivo, nedostal preto, že som túžil po nejakej kariére. Aj keď som potom strávil najbližšie 2 roky vo federálnom zhromaždení ako politik, ale na toto obdobie mám veľmi, veľmi zmiešané pocity, pretože, a spomienky, pretože to, čo my sme začínali, povedal by som tak romanticko, naivne, sa časom ukázalo, že je to veľmi tvrdé boisko, kde vyhrávajú, žiaľ, vyhrávajú väčšinou ľudia bez škrupulí, ľudia s veľmi silnými lakťami. A človek má pocit, že tá politika je naozaj zrazu len o vplyve, o peniazoch, o moci, o ničom inom. Po roku a pol od zvolenia sa vzdal svojho mandátu poslanca vo federálnom zhromaždení. Jeho umelecká duša uprednostnila divadlo. A v rokoch 94 až 95 viedol činoherný súbor ako jeho umelecký šéf. Toto obdobie považoval Rašev za svoje najplodnejšie roky. Nevedel, že už onedlho sa jeho účinkovanie v domovskom štátnom divadle malo skončiť. Priznám sa, že keď som v 96. roku dostal hodinovú výpoveď zo štátneho divadla kvôli môjmu protestu proti zlúčeniu tých dvoch divadiel, Prešovského a Košického, že ma to vzalo. Vzalo ma to, pretože som si akosi nevedel predstaviť život bez divadla. S mojou manželkou, ktorá dostala takisto výpoveď, tuším, mesiac alebo 2 mesiace po mne, sme založili Staromestské divadlo. Ak sa nemýlim, to bolo vtedy prvé súkromné divadlo v Košiciach, a v ktorom sme uviedli celý rád divadelných hier. My sme mali výhody práve v tom slobodnom myslení, v slobodnej tvorbe, že skutočne, a tu sa aj Peter realizoval nie ako len výborný herec, ale v podstate ako autor dokonca, ako režisér. Ale napriek tomu, že keď si spomínam na tie roky od toho roku 96, čo mi je teda strašne ľúto, a to, čo je naozaj, čo sa nedá vrátiť ani nahradiť, to boli tie úžasné roky, o ktoré Peter prišiel ako herec. Pretože myslím si, že patril k protagonistom Košickej činohry, a to, že nemohol v tom čase a musel sa venovať dabingu a všetkému možnému, aby uživil seba aj rodinu, tak toto mi je strašne ľúto a mám pocit, že toto mu nikto nevráti. Za to teda niektorým ľuďom v úvozovkách veľká vďaka. Skončí v pekle, pídna im.
Peter sa dozvedel tú zdrvujúcu správu o svojom zdravotnom stave z úst svojho priateľa lekára, keď mal 53 rokov. Ako by svoj osud predpovedal vo svojej poslednej inscenovanej hre Karanténa. Hlavný hrdina zomiera na rakovinu a v akomsi neurčitom časopriestore rekapituluje svoj život. Viete, keď človek schytá takú mrcha chorobu, ako ja volám, možno prvá otázka, ktorú si položí, je tá, prečo práve ja? Časom si začne klásť iné otázky a prečo práve nie ja, keď je toho toľko dookola. Ale určite každého človeka to svojím spôsobom výrazne poznačí. U mňa to bolo o to horšie, že ja som bol práve vtedy v období, kedy som strašne veľa robil v televízii. Robil som jeden velikánsky seriál, potom druhý, tretí. A zrazu ma toto prepadlo ako také znamenie, že treba možno trošku pribrzdiť, trošku zastaviť, trošku prehodnotiť isté veci. Ale myslím si, že úspešne s tým bojujem, aspoň dúfam, že úspešne. A zrazu vám telefonujú, píšu úplne cudzí ľudia. Slúžia za vás omše v kostole, aj keď vedia, že nie ste práve veriaci človek. Zrazu sa veľmi veľa priateľov obetuje, aby vám zavolali, aby sa o vás interesovali, aby vám dali najavo svoju účasť. Tam človek možno trošku reálnejšie vie posúdiť aj svoju cenu. Nielen ako umelca, ale aj ako človeka. A ja musím povedať, že mám veľa dobrých priateľov. Tak prvé, čo sa mi vybaví sa mi strašne dobrý kamarát. Potom sa mi vybaví otvorený, čestný človek. Rovný človek, ktorý má rád pravdu a ju proste hovorí, až mu to je niekedy na škodu. Mám rada kolegov, ktorí, keď s nimi hráš, tak sa ti dívajú do očí, počúvajú ťa a to je presne Peter Rašel. Čo sa mi na ňom strašne páči, je to veľký filozof. Práve táto jeho hlboká duša a zmysel pre spravodlivosť a slušnosť je na ňom veľmi príťažlivé. A čo zbožňuje, myslím si, že na to som ho stiahol ja, je jachting. Ja som si urobil také kapitánske skúšky, Petra som stiahol tiež, on večerou robí šéfkuchára potom na lodi a zbožňuje dlhé plavby na plachetnici. No na lodi strašne chrápe. ako drevorúbač, takže ja musím niekedy spať hore na palube, lebo tam sú tenké steny. Človek rád sa na javisku stretáva s kvalitou a s niekým, kto vám ako partner, kto vás ako partner provokuje, kto vás ako partner niekam posúva. A to Peter určite je. Ale ja či jednu vec u neho ako obdivujem, on má takú buldočiu povahu. To mi je zaujímavé. Ja si veľa vecí osobne naplánujem a potom takto kývnem rukou, rekom, nebudem to robiť. A tento Peťo potvora jedna, ten si niečo zmyslí a on ide potom. Ide potom a myslel, koľko razy zdá, že to je beznádejný boj s nejakými veternými mlynmi, ale ten Raševisko starý, ten ide potom, ide a on to dokáže. Peter Rašev statočne bojoval s chorobou viac ako 2 roky. Ale v noci 12. júna 2008 nad ním tá mrcha zvíťazila. Repliky istej divadelnej hry hovoria o tom, že keď umiera herec, neumiera len jeden človek, ale umierajú početné tiene fiktívnych postáv, ktorým sa nesebecky odovzdával. Keď umiera herec, umierajú všetky možné obsadenia, v ktorých si ešte mohol zahrať. Zhášajú sa dokonca aj tie reflektory, ktoré nikdy nesvietili.
a odvolávajú sa všetky predstavenia, ktoré nikdy neboli na plagátoch. Človek je hviezda, putujúca na to isté miesto. Nevyžen na ňo psov, vie, čo ho čaká. Nekameňuj ho, vydaného na milosť poézii. Nezriekne sa svojich slov. Bude si chrániť tvár a naďalej siať pochybnosti v pustatine. A keďže nepoznáš deň rozsudku, nechaj ho stretnúť pevné hviezdy. Nech aspoň vychýli bod v nekonečne.